Dobrý deň, želám aj ja. Dovoľte, aby som odprezentovala prednášku nášho kolektívu Možnosti a limity rehabilitačnej liečby spinálneho pacienta. V Národnom rehabilitačnom centre Kováčova sa ročne odlieči asi 1600 pacientov. Z toho približne 100 pacientov je po čerstvých úrazoch chrbtice s poškodením miechy alebo kaudy. Komplexná rehabilitačná liečba rešpektuje individuálny prístup a jej cieľom je dosiahnuť maximálne možný stupeň nezávislosti, pripraviť pacienta na zmenené životné podmienky, umožniť mu sociálnu reintegráciu a realizovať prevenciu lokálnych a systémových komplikácií. Rehabilitačná liečba v postakútnom období, ktorú u nás realizujeme, by mala optimálne vyzerať tak, že pacient je pri prijatí diagnosticky doriešený, vrátane komplikácií, stabilizovaný, má určenú výšku a rozsah miechového poškodenia, stupeň spasticity, je otestovaný a my máme možnosť stanoviť prognózu postihnutia. Nie je to samozrejme vždycky tak. Komplexný rehabilitačný program v Národnom rehabilitačnom centre zahŕňa individuálnu pohybovú liečbu, skupinové cvičenia, liečebnú výchovu k sebestačnosti, cielenú ergoterapiu, mechanoterapiu, hydrokinesioterapiu, fyzikálnu liečbu, psychologickú, podľa potreby aj logopedickú rehabilitáciu a sociálnu rehabilitáciu. Komplikácie u spinálneho pacienta, ktoré limitujú možnosti komplexnej rehabilitačnej liečby, súvisia buď špecificky s léziou miechy a s pridruženými poraneniami, teda by sme ich mohli zaradiť ako primárne komplikácie, a potom sekundárne, ktoré súvisia s poruchou respiračných funkcií, vylučovacích funkcií, najčastejšie infekcie alebo s redukovanou mobilitou pacienta. Cieľom nášho sledovania bolo zistiť výskyt komplikácií v súbore spinálnych pacientov hospitalizovaných v roku 2012. Porovnať tieto komplikácie usledovaného súboru z roku 2012 so starším súborom, ktorý bol sledovaný v rokoch 87 až 96 v minulom storočí. Prezentovať komplikácie limitujúce komplexnú rehabilitačnú liečbu spinálneho pacienta formou kazuistik. Charakteristika nášho súboru. Novoprijat, teda s čerstvými léziami miechy a kaudy minulý rok bolo liečených 89 pacientov, priemerný vek bol 42,3 roka, priemerný čas od úrazu do prijatia do Národného rehabilitačného centra bol 75 dní a priemerná dĺžka pobytu 63,5 dňa. Rozloženie pacientov podľa úrovne lézie miechy a stupňa postihnutia ukazuje nasledujúca tabuľka. Takmer 3/4 lézií bolo v cervikálnej a torakálnej oblasti a tam máme klasifikáciu podľa ASIA škály. Miechové poranenia združené s kraniotraumou boli u 2 pacientov, miechové poranenia združené s polytraumou, vrátane kraniotraumy až u 22 pacientov. Výsledky sledovania. Výskyt komplikácií u 89 pacientov hospitalizovaných v roku 2012 sme zoradili zostupne. Najvýraznejšia komplikácia, respektíve pridružená komplikácia súvisiaca s lézou miechy bola spasticita u 48 pacientov, ďalej uroinfekcie u 36 pacientov, ale aj anémie u 23 pacientov, dekubity 18 krát, anxiózno-depresívna symptomatika 15 krát, prekolapsové stavy s hypotenziou 14 krát, menej sa vyskytovali infekty dýchacích ciest, hyponatrémia, sinusová brady alebo tachykardia, po 6 pacientov tromboembolická choroba, to boli všetko hlboké venózne trombózy, raz aj s emboliou do plúcnice, hepatopatia, hypotenzie a napríklad organický psychosyndrom, to býva pri tej duálnej diagnóze s KC traumami 4-krát, ale autonómnu dysreflexiu sme nezaznamenali. Keď sme porovnávali početnosti niektorých z týchto komplikácií súčasného súboru z roku 2012 a staršieho súboru z rokov 87 až 96 minulého storočia, ale tam bol počet 676 pacientov, tak nám, a keď sme teda testovali tieto početnosti, niektorých komplikácií u pacientov v minulosti a v súčasnosti Chi-kvadrat testom homogenity, tak ten rozdiel bol vysoko štatisticky významný pri P menšom ako 1/100. P
Pričom v minulosti bolo štatisticky významne viac dekubitov a v súčasnosti viac spasticity. Snáď to signifikantne teda tiež viac, snáď to robilo to, že sme mali hlavne krčné a torakálne lézie v tom vlánejšom súbore. Kazuistika prvého pacienta. 33-ročný pacient prijatý s diagnózou stav po politráme s fraktúrami tiel stavcov TH6, TH7 s kompletnou léziou miechy od segmentu TH6. Bola tam realizovaná operačná stabilizácia TH chrbtice. Komplikáciou pred prijatím bola traumatická disekcia dolnej tretiny hrudnej aorty a rozsiahle dekubity v oblasti sakra nad ľavou trochanterickou oblasťou a oblasti ľavej päty až s nekrozami 4. stupňa. Preto sme museli vlastne po príjme prerušiť hospitalizáciu zakrátko a pacient mal riešené 3-krát menované dekubity na klinike popálenia na rekonštrukčnej chirurgie v Bratislave. Po operačnom období sa ešte skomplikovali septické teploty, nejasnej etiológie a bral kombinovanú antibiotickú a antimykotickú liečbu. Po návrate unasledovaný internistom ako anémia stredného až ťažkého stupňa, ale asymptomatická, mal zvýšené D-dimery aj zápalové parametre, bol v sledovaní urológa, lebo mal zavedený kateter a infekt močových ciest. Vybrali sme kateter a nastavovali sme ho na intermitentnú kateterizáciu 4-krát denne. V rehabilitácii spočiatku vertikalizácia na vertikalizačnej posteli, motomed na dolné končatiny, striedavo s elektrickými šlapačkami, samozrejme dýchová gymnastika, polohovanie a posilovanie horných končatín. Postupne po vysadení pokračovanie v posilovaní svalstva horných končatín a trupu, nácvik presunov, sebaobslužných činností, naďalej antidekubitový režim aplikovaný. V rámci individuálu vertikalizácia v ortézach plastových, motomed na dolné končatiny, zaradené bolo skupinové cvičenie, liečebná výchova sebestačnosti pokračovala, ergoterapia. No a pri prepustení svalová sila dosiahla 5. stupeň, na dolných končatinách pretrvala paraplegia, spasticita 2. stupňa, ale voľné, boli tie dolné končatiny pasívne. Stáť vydržal 20 minút v bradlovom chodníku, v dlhách chôdza možno nebola u paraplegika, dekubity nemal, samostatne mobilný na mechanickom vozíku, v denných činnostiach potreboval len minimálnu pomoc a kompenzačné pomôcky, výrazný naraz FIM, pri príjme 35 bodov, pri prepustení 91 bodov. Druhý pacient, ale to už chronický pacient, v 49. narodený, čiže 60-tník, prijatý s diagnózou stenoza spinálneho kanála v úrovni TH11-12 a L3-L4 s inkompletnou léziou miechy a kaudy. Bola tam robená laminektomia od L1 až po L4 a transpezvikulárna fixácia. To bolo v minulosti, aj aplikácia tepiek v minulosti. On vlastne ale až po 11 rokov od operácie chrbtice bol u nás hospitalizovaný prvýkrát. Pri príjme parapareza dolných končatín, neschopný sedu, presuny na kolenách, dekubity v oblasti kolien oboch, flexné kontraktúry a obmedzenie rozsahov pohybov v oboch bedrách a kolenách medzi 10 a 30 stupňov bola možná tá pohyblivosť. Počas hospitalizácie sme ešte verifikovali ultrasonograficky hlbokú venóznu trombózu, bol nastavený na varfarín. Pre nemožnosť sedru počas rehabilitácie bol vysadený do mechanického invalidného vozíka so sklopnou opierkou. Vertikalizovali sme ho v bradlovom chodníku s vysokými ortézami koženými, kde dokázal aj nacvičovať chôdzu a pri prepustení, hoci artrologicky bol nezmenný, bez zmeny tie bedrá a kolena zostali, dá sa povedať, takmer rigidné, dekubity na kolenách mal zhojené, zvládol obsluhu, dá sa povedať, hornej časti tela, teda jedine obliekanie hornej časti, ale pretrvala výrazná pomoc pri obliekaní dolnej časti tela, kúpaní, presunoch. Aj málo sa zlepšilo FIM score pri prijatí 78, pri prepustení 83 bodov. Mobilita bola zlepšená, pretože sa pohyboval na tom invalidnom vozíku so sklopnou opierkou a dokázal v bradlovom chodníku s koženými nohami prejsť 60 metrov. Tretia kazuistika, takisto 60-tník,
pacient prijatý ako stav po fraktúre tela stavca TH10, subluxácii TH9-10 s kompletnou léziou miechy asia A. Bola operačná stabilizácia realizovaná, ale následne 3 roky po úraze miechy utrpel kontúziu mozgu s reziduálnym organickým psychosyndromom a v 2010 fraktúru predkolenia právo, vtedy bola zistená aj osteoporóza. U nás bol vlastne 7 rokov od úrazu chrbtice prvýkrát hospitalizovaný a 2 roky po tej fraktúre pravého predkolenia pri prijatí mobilný na mechanickom invalidnom vozíku, presuný s pomocou dosky, čiastočne sebestačný, doma vlastne posledné 2 roky od tej zlomeniny predkolenia nevertikalizoval, horné končatiny mal dostatočne silné, na dolným bola paraplegia. My sme realizovali pri vstupe rentgen kolenných klbov, bol tam nález patologických invertovaných suprakondylických fraktúr femoro obojstranne, vpravo až s obrazom pseudoartrózy, vľavo fraktúra zhojená, konzultovaný ortopéd záťaž pravej dolnej končatiny, kde bola pseudoartróza, nedoporučil, doporučil plné odľahčovanie, osteoprotektívnu liečbu a následne v budúcnosti chirurgickú eventuálnu terapiu. Na to konto bola výrazne redukovaná rehabilitačná liečba, pacient nebol vertikalizovaný, FIM-skore pri príjme, keďže bol vtedy takmer sebestačný, 106 bodov, pri prepustení 108 bodov, čiže len malá zmena. A v diskusii holandskí autori sledovali longitudinálne štúdie pacientov s traumatickou miechovou léziou na začiatku aktívnej rehabilitácie a po roku po prepustení. Najčastejšie sekundárne komplikácie, tak ako u nás, uvádzajú či pri ústavnej rehabilitácie alebo aj po roku uroinfekcia a dekubity. Riziko vzniku komplikácií je asociované so sprievodnými extraspinálnymi poraneniami, so zvyšujúcim sa vekom pacienta a zvýšeným BMI. Ďalej potom častý výskyt je tej tzv. Duálnej diagnózy, čo tu už bola spomínaná, miechová lézia a trauma mozgu, ktorá nemusí byť hneď diagnostikovaná v čase akútnej traumy. Ďalej potom často sa vyskytujú emočné poruchy, ako sme aj my mali v súbore, hlavne anxieta, depresie a tie negatívne ovplyvňujú dlhodobú rehabilitáciu a kvalitu života spinálneho pacienta. Dokonca sa uvádza, že výskyt depresí v prvých mesiacoch je 20 až 45% a za prvých 5 rokov až 2 až 6 krát častejšie sú suicidia ako u telesne nepostihnutej populácie. A záverom, spinálne komplikácie, rôzne komplikácie spinálneho pacienta môžu oddialiť začiatok aktívnej rehabilitácie, byť prekážkou počas jej trvania, viesť k prerušeniu rehabilitáciu, najhoršie až k úmrtiu, a aby kompletná rehabilitácia spinálneho pacienta smerovala k maximálne dosiahnuteľnému potenciálu obnovy vo všetkých stránkach, je potrebné poznať, predikovať komplikácie, robiť prevenciu a pri ich vzniku ich včas rozoznať a liečiť. Ďakujem za pozornosť.